Zhrešila šiklárko. Tam možno. Pán farár. Ja prežívam s Bertým po tých rokoch takú až manželskú krízu. Znam, že mu matka zomrela. Ale on ma až tak, jak prestal počúvať. Tak, jak keby ma nepočul. Zivko moja, u Bertieho to nie je choroba, ani truc. To je Boží dar. Takého silného, nezávislého muža som si mala hľadať. Láska je jak jedlo v reštaurácii. Vyberáš. A keď nakoniec vybereš, tak ukáž druhomu do taniera, co vybral on.